Hello guys, dneska som tu opäť ja Marex, dneska vás vítam pri novom videu, ja som sa tešil a dúfam, že vy tiež. Dneska tu budeme hrať Minecraft Hardcore, ktorý budem hrať ale nie cez klasický počítač. Budem to proste, sa inšpirujem od jedného youtubera, ktorého veľmi dobre poznáte, Studio Moon TV. Kvôli Moonovi som si urobil mini setupík, ktorý proste vyzerá takto. Je to tento setup, proste mám tu klavesnicu, mám tu svoj telefón a Xiaomi Redmi Note 13, pročko zatiaľ nemám peniaze z YouTube, tu mám myšku GXT-čkovú a mám to všetko napojené na túto prkotinu, takže tak, slúchadlá tam mám tiež napojené, ktoré ste si mohli všimnúť možno, vám ich ešte ukážem. Takže jo, takto vyzerajú moje slúchadlá, moc sa teraz nebudem počuť, takže neviem čo budem nahrávať. Svietia trocha, možno si idem zasúť žalúzie, aby ste mali lepší zážitok z toho. Takže je to čosi lepšie, ale bohužiaľ nič viac s tým neviem urobiť, lebo tu mám okno bez žalúzií, takže idem si nasadiť slúchadlá, vytvoríme si svet Minecraftový a pomenujeme si ho. Len si musím zapnúť Minecraft, najprv takto trapácky. Ja milujú Minecraft, je to svet, ve ktorým som rád. Už sa teším na komenty. Aj tak žiadne možno nebudú. Yeah. OK, boys, takže ideme vytvoriť svet si dáme. Hral som tu aj Skyblock, ak si viete všimnúť, takže tak. Monty, nerob! Monty, no. Dobre, vytvoríme si svet, pomenujeme si ho, keď začíname. Radšej keď som bol malý, ma to balilo, že SMP, tak dáme si, že Marek z SMP. A čo sa máme, dobre. SMP. Dobre, takže prežitie. Kde je hardcore, ja debil, no drsný. Takže máme. Ak zomrete, neprebehne. Šťastie, dobre. Díky. Dobre. Cheaty nebudem zapínať, takže dáme si keď zomrete, bla, konec hry, bla, dobre. Na budúce nezozomre. Ľudia, ideme na to. Dobre. Už mi drbe hlavne na hlavu. V tomto prvom videu by som si chcel nájsť nejaký dobrý biom, najmä napríklad lúku, alebo tak získať aspoň posteľ, postaviť nejaký základný house. V ďalšom dieli budeme väčší stavať, možno aj nejakú farmu si postavíme, potom v ďalšom dieli si postavíme sa mob trapku a také veci, ale čo by som chcel najviac, tak získať aj rony a proste nabrať lávu a vodu do kyblikov a urobiť si cobblestone generátor, keď nie sme na Skyblock, lebo to sa bude určite hodiť. Alebo napríklad, no tak, dobre, spawnuli sme sa docela dobrom biome. Skôr sa nám viac zvuk, ja debil. No je dobrý. Počkaj, ja si to zvýšim na... OK. Dobre. Je to predsa len telefón, takže mi to bude trocha sekať. Prečo mi... Počkajte. Menší zadrhel. Nie menší, ale väčší. A dobre, už to funguje. Prečo? OK, akože, poviem, nevyznám sa moc do Minecraftu, ale proste. Je to dobrá hra, keď kúkame zrovna teraz Miner Skyblock, tak ma to začalo akože baviť. Poprvé skoro vôbec sa nevyznám do Minecraftu, takže nejaké recepty si možno aj budeme googliť a také veci. Tá kráva ma to vyrušuje. Čo, kde si? Poď sem, ty budem... Boha. Čo, ak si letela dole, stop. Zase čudujem, že tá kráva nie je útočná. Som zabil... nezabil deti, yeah. Dúfam, že to máme taký hardcore, že keď drbneme, že sa môžeme dohealovať, lebo ja sa zabijem, ak nie. Ktoríme si inventor a dobre, planky. Dobre. Urobíme si one day crafting. One day crafting stačí. Sticky.
Ja si zo začiatku vždy robím, popravde, urobím si viac. Ok, 8 bude dúfam stačiť. Ale zo začiatku si vždy robím iba krompáč, lebo vždy naťažím toto a zbytočne by som minul nejaké random sticky. A crafting si vždy berem, lebo nie vždy sa mi, no, nikdy nie je vidno, že kedy sa mi hodí. Naťažím si ak tak ešte drívko. Keby ste sa čudovali, prečo som bol na začiatku taký troška zadýchaný, alebo tak, bol som behať s obsom. Ja by sa vedelo. Pes bol kokos odmedený 12 piškotkami, tak mi hej rád. Ja tu natáčam pre fanúšikov. OK, boys. Ale tá posteľ sa stříkne, takže budeme preskúmať, dokiaľ nenájdeme nejakú prostú ovcu. Neviem prečo som to Prečo som debil? Prečo som ja debil? OK, ideme ťažiť. By som sa zabil, keby som sa spawnul v nejakej teraz kokos random, nejakej kevke bola. Viem, že základné pravidlo je nekopať. Poď teba, fú. Dobre, potrebujeme krompač, to sú 3, mecu 2, motiku nechcem, tak to je jedno. Takže poprvé lopatu nemám tak treba 3, 6, 8 mi stačí. Ja zoberiem pre istotu viac, nič sa nestane, svet sa nezrúti, keď zoberiem viac, ale hlavne prvú noc budeme musieť asi prežiť pod zemou, ja tak to vidím, lebo asi to neprežijeme ináč. Minieme tento krompáč rovno, takže tu bude rýchly timelapse. Ľudia, takže máme doťažený cobblestone. Takže máme do 60. A rozmýšľam, že toto by vôbec nebolo zlé miesto, že keby náhodou by sme nemali kde spať, čo asi bude za chvíľu podľa toho, lebo moc sa nevyznám, ale vidím to. Kde sa to dal. Tu mám aspoň nejaký oheň, takže už sa to nemá, dúfam, že nie. Sa dosral. Takže žiadne ovce tu bohužiaľ nevidím a moc sa mi preskúmať nechce. Tak to vidím, no. A tu je tu 100 zabojím. Musím z toho robiť cestičku, takže toto bude tu. Takže to bude pri tomto. Dosral. To bude takto proste stĺp si tu urobím. Stĺp si tu urobím. Dobre, stĺp si tu urobím. Dobre, nespadol. Fúha. Ale akože ľudia, no, ovečky. Neviem, prečo mi nejde zoomovať zrazu. O prasa! Nebeské stvorenie. Poď aby som a sliepka. Sorry, prasa, Pepik. A seklo. Kap ty piča. Skapal si? Mám z teba peniaze? A nie, ty koko. Piča, chcem ťa zabiť. Nemáš istý kokot. Díky, Braško. Díky, Braňa. Mám tu. A kde si piče, sliepočka? Díky. Ale neviem, s pavúkov sa mi zdá padajú tieto, nie? String. Že proste z vlny si... zo stringov si môžem robiť vlnu, jasné, ja debil. A teraz som... Ovca! Zrovna pri mojom. Teba som trval, piča. Poď. Skap ty, kurva, yes! Kámo, ešte to nie je skeletón, boha nejaký. Skáč, moraj. Zasekané ako babkine hodiny. Sa mi to docela vezmu. Uca, o to mladé nie. Áno, není. Nič. Si ma sa ty piče, zabijem ťa v mesom tvojej baby. Yes! Ešte jednu a sme free ľudia. To je sliepka, tam bude ovca, stop no. Doteraz som tu mal, že iba sliepky. To je ovca. Áno. Nie, skôr. Yes! Máme posteľ ľudia, máme na posteľ, yes. Sa dá teraz nejaké postihnuté sliepky. Yes, bráško, máme na posteľ.
A ďalšia. Free. Černá rohata. Fú. Som myslel, že rovno padne do tej diery, čo tu je. Moc akože neviem double skoky, takže neviem ani skakať po. Toto by ma nezabilo, či? Ču. Bože. No tak, dobre. A to by... Aha, ja sa musím healovať. Yes, healuje ma to. OK, bro. Takže toto je zatiaľ len provizorní. Yeah, presne, no. A teraz ak sa dostanem, no. Povedz mi, pán Božko, prečo si ma stvoril, keď som taký človek? Velice múdry a inteligentný bráško. Zrovna tam crafting. A toto bude naša zatiaľ preživšia vec. Ja tak si to dám toto, takže... Aby ma zabil creeper, ja sa zabijem. To sú najhoršie veci, čo sa nemôžu stať. Bráško, prvá posteľ. Yeah. OK, urobím sa rovno aj pec. Tak to vidím. Bože, nie, kokos. Neznášam toto postihnuté. Takže môžem si dať viac veci. Ja som debil. Robíme si druhú pec. A máme toho více, více. Ja smieva sa. Aha, ja som to teda vyriešil, ja debil. OK, jak sa mi tu spavne mob, ja sa reálne zabijem. Dobre, ja pôjdem spať kedy. Dobre, tak nezvyknem. Ešte dám si vypávať rýchlo veci, len sa zabijem sám. No, styky nedám, dáme treba stop na rýchlovku. Yeah, presne, to sú teploty. A dáme to trochu, bohužiaľ styky. Aha, že už není spať, no. Alebo tak má sa... OK, bráško, vidím. OK, bráško. To som už vypekol kura. Yeah. Pečem si... 2 styky som... Mám 3 meske, yeah, boy. Aha. Ja som debil, ale neviem. Mám, kokos ja to seru, tieto titulky. Súradnice Šikiera, Matiar, to je Bravčová. Dobre, ja zatiaľ idem vyrobiť na... OK, mám 2 palice, rovno na kompáč. Doriť, ja som debil. To mám strašne rád, keď to ešte... Som dosral. Proste, dobre. Proste. Dobre. Poď sa... Poďme. Prosím. Nedá sa z toho urobiť naspäť. Nejako drevo. To by som bol veľký kus kokotača. Povedz mi, pán Božko, prečo si ma obdaruje, to si zároveň byčosť. Ja sa reálne môžem zabiť. Ok, neviem na čo, ale urobíme si lopatu. Asi jo. Bohužiaľ musíme. Ak to zomreme s lopatou. Zomreme s lopatou. Máme 2 hlinky, šingrinky, super. A ako debil som čo urobil? Čo som
Bohujem sa zlákol, že nemám ten steak, či to je baranina, to čo je za slovo? Ne, to je z tej kozy, nie? Či ovce, čo som zabíjal. OK, môžem zjesť? Aj tak nie, čo? Ja nemôžem zjesť, OK, bič. Takže bereme najprv veci. Neviem, čo som koľko dal, nemusím to pripomínať. Počkaj, či to funguje takto? Ti dám... Nefunguje mi to do druhej ruky, to má sere brutálne. Ja si nemôžem ani torsky dať do druhej ruky. Bože, to je tam Minecraft. Kopr, počkaj. Ty máš im Byronovým, nie? A nie. Ja som myslel, že je Byronovým. Máme achievementy, ale rovno sa bojím, že teraz pod seba. OK, bro. Takže nechce sa moc kúpať túto meď, viete, ale no. Ale tak akože, aspoň máme dosť zásoby, keď si vezmeme, keď budeme robiť niečo, čo budeme 100% robiť. Nestraž ma, Matovič. Myšiel by som ťažiť asi, ale moc sa mi nechce. Robím jednoduchú vec, ktorá sa volá, že... Počažím pár stromov. Púšť! Ne, to je ostrov. A potrebujem malú sliepku zabiť, či nie? Nechám žiť krávu. A túto krávu zabije. Jo, co o mnoho lepšie zabíja, bráško. Bože, ja neznášam skyblock, keď sa ti ničil nástroj. Ale akože mohol by som si načažiť nejak ten piesok dopredu. Hlina je tak dobrá vec v Minecrafte. Sú ľudia... ale rýchlo. Koľko ja mám, ukážme. 30... Čo si čo urobil? Piesku mám dosť, to viem, to vidím. Bere mi. Neviem na čo tak veľa, ale budíš. Urobím si z tohto rovno stick. OK, vlnu máme pre istotu ešte jednu. Si tým zoberieme, ale toto ešte rýchlo nejak doťažím. Neznášam ťaženie. To je iný zvuk, to je táto horná. To je táto, počúvajte. Kokos, to je tak satisfying, bráško. Ale ako vidím, tu čuníka, ale to nechcem. Ale najesť sa netreba. A nie, netreba, dobre. OK, bráško, tak. Poďme ťažiť asi aerony, tak to vidím, ale... Neviem to... Počkaj. Ja som debil. Povedzte, že nie som a... Som ale... Znášam ten zvuk, keď tu počujem tých... Dobre, ešte ináč, že som si... Potrebujem si nejako robiť strechu, len zatiaľ neviem ako.
Rozmýšľal som, čo rozmýšľam, väčšinou málo kedy, že si urobím schody. A tých tam je strašne veľa, takže neviem, či mi toto bude stačiť. A to má to, že si urobím schody, lenže mne to nebude stačiť a stojím sa s vami o hocičo, že mi to nebude stačiť. Takže rozmýšľam, že či si urobím vlastne. Ja som len klasický, počkaj. Ja sa musím nejako vystavať. Povieš mi, že som debil, prosím. Ja sa zabijem. Hunger mám, ty kokos. 4 hungry. Oježe, prečo mám tak kámo? Aha. Ok, rozumiem, že to pôjde z tejto. Alebo z tejto, aký toto je predok, ale 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A 9 na druhú stranu, ja ich potrebujem viac. Takže ide sa snažiť. Bohužiaľ, nerad to hovorím. Ja potrebujem poprvé, keď ich je 9, tak ich potrebujem. 9, potrebujem ich more koľko? Takže 18. Ja sa nedostanem hore, super. A dostanem ale ťažko. Kde tu mám línu? Nastavím to. Ešte, že Tak je najprv zničíme tieto schody. Počkaj, nie táto strana. Ok. Ja som debil, no. Pýtam sa, urobeň si tu? Nie, neurobím vôbec. Na tento prístup majú iba debili. Prečo by som si to mal robiť však? OK. Teraz to hlavne robí si. Ja som kus. Toto mi na vyplnenie nebude stačiť rozhodne. Je 16, keby som dal, že 8 a 8 mám to. Bože, ja som kus kokota. Mraz zoberiem aj sklo. A to drevo mi nevystačilo. Tak rozmýšľam, že aké to tu akože. Ja som si mal proste, vieš. No to sklo bude mať určite veľké, takže to bude nejak. Takže potrebujem 8 týchto dať iba, hej. Takže potrebujem toho 8 na jednu túto. Áno, yeah, presne. Tu bude rozhodne jedno, určite. To je také veľké okno.
Ale je to pekné hovno. Zerám, čo si myslíš? Sa to rýchlo bude. Tak ľudia, ja sa s vami lúčim. Takto sme postavili zatiaľ náš začiatočný dom. Takže proste klasické to strecha a tak, možno časom to budem prerábať. Potom strešné okno, druhé poschodie nebudem robiť. Asi nie, no. Je to také, aby to bolo viac, mám posiaľ proste furnacy. Bordel tu mám v Českách, to si budeme možno na budúce robiť, tu mám veci a tak. Tak do inej kamery si to nemôžem dať, takže čauko ľudia, ja sa teším, že ste si toto video pozreli až do konca. Budem rád, ak hodíte odber, like a nezabudnite napríklad toto video zdieľať. A budem rád, ak ma budete ďalej sledovať. Tak, čauko.